Takže prvý pokus o štart sa nevydaril, rozhodca pri štarte sa rozhodol, že opäť zopakujeme nájazd, čo nie je určite príjemné, tá nervozita môže stúpať, ale zase sú kone, ktoré si z toho nič nerobia, takže uvidíme. Playboy DS, Lucky Money, Koka, Elefanda a Ricky Rouge, táto petica pôjde na štart dnešných záverečných dostihov. Opäť problémy v podaní Koky. Toto si už musí vyriešiť rozhodca pri štarte a dostihová komisia. Zvyšná štvorica koní vzorne za autom, neviem, ale zatiaľ auto pokračuje v smere jazdy, takže... Práve sa začala cena Českej kľúčackej asociácie na 1640 metrov o 25 000 korún českých so štvoricou aktérov. Koka má okamžite na štarte veľké problémy, má problém v kľúčacom smere, takže dúfajme, že nič sa nestane. Zvyšná štvorica koní pokračuje v poriadku, na prvej pozícii Elefanta, na druhom mieste z vonkajšej strany nasleduje Ricky Rouge, Playboy DS sa drží na treťom mieste, ďalej potom Lucky Money a s obrovskou stratou už je stiahnutá z dráhy Koka, takže chvála Bohu, pán Boh zaplať aspoň takto. Štvorica koní teda platne pokračuje v dostihoch, po prvýkrát bude pred tribúnami vo vedení v nie veľmi vysokom tempe Elefanta, reprezentantka stajne Hanka v súlke s Antonínom Winklárkom. Na druhej pozícii potom zvonka nasleduje veterán Ricky Rouge zo stajne Mavteka s amatérom Tomášom Klvaňom. Na bariére potom zatiaľ bez priestoru Playboy DS, takisto zo stajne Mavteka s amatérkou Štepánkou Maňáskovou a z vonkajšej strany sa dopredu posúva aj Lucky Money zo stajne FV Relay Jeho Levin v súlke s Michalom Kalčíkom. Táto štvorica ide veľmi vyrovnane, Koka už je teda mimo dostihy a pole koní bieha na protilahlú stenu, stále je to Elefanta, vedľa nej Ricky Rouge, teda dvaja najväčší favoriti, nasleduje Playboy DS a Lucky Money. Na konci protilahlej steny je stále poradie rovnaké, stále je to Elefanta pred Ricky Rougeom, ktorý zasa čaká na záverečný oblúk, Playboy DS na treťom mieste zatiaľ nemá priestor na progres, z vonkajšej strany ho tam atakuje Lucky Money, je to mimoriadne vyrovnané a zdá sa, že až teraz sa začne lámať chlieb, v polovici protilahlej steny sa snaží zautočiť Ricky Rouge, Elefanta pri bariére už pôsobí porazeným dojmom, dobre sa tam ešte rúti aj Lucky Money a Playboy DS sa bude snažiť rozbehnúť finish v cieľovej rovinke, záverečných 200 metrov, stále to súboj Ricky Rouge a Elefanty. Ricky Rouge má hlavu vpredu a Tomáš Klvaňa možno siaha po dlhom čase po triumfe. Ricky Rouge alebo ešte Elefanta, ktorá chytá druhý dých. Lucky Money útočí na tretiu pozíciu. Playboy DS bude štvrtý a bude to zrejme Ricky Rouge o nos pred Elefantou. Ďalej potom Lucky Money a Playboy DS štvrtý. Koka dostihy nedokončila. Takže už je rebus rozlúštený, štvorka Elefanta víťazkou dnešných záverečných dostihov pred Ricky Rougeom, Lucky Money a Playboyom DS. Takže nás čaká dekorácia víťaznej kobylky v súlke Antonín Winklárek, mimoriadne skúsený tréner z Kyselovíc, ktorý niekoľko desaťročí úspešne pôsobí, začínal ešte, ja si pamätám, v 80. rokoch skôr mi Zrepčina Novitekov, Draho Aspol, neskôr po revolúcii, takisto veľmi úspešná stajňa, aj v Rakúsku zásluhu Harunky, radosť pre celú rodinu, vnúčatá, dvojičky i zať Georg Kreuzhuber. Antonín, tak ako ste videli tento triumf, tomto gratulácia, aké to bolo, štart cieľ? Bolo to dobré, ale mohla ešte pridať, aj musím strávať uši, aby to rýchlejšie ešte. Nebali ste sa pred toho ataku Tomáša Klvaňu s Ricky Rougeom? No trošičku jo, ale potom som videl, že ona ešte pridala, tak som si byl istejší, že asi už to vyhrajeme. Ďalšie plány s kobylkou? No pôjde pri derby tady biehať zase a uvidíme, možná bude lepší už zase. Ďakujem pekne, to je Elefanta,
trošku temperamentná kobylka, ale Tondo Vinklárek si s ňou rozumie. Pri mikrofóne do tretice trenéra vodič Jiží Svoboda, dnes hat-trick v úlohe trenéra. Zásluhou hat-tricku Dietra Marca, ktorý teda vyhral s troma koňmi, dvoročiakmi Nanana a Carlosom Santana, a ten hat-trick završila pred chvíľkou Ruby Blue, čo k tejto kobylke potešila, predsa len minule na podobnú zostavu nestačila. Tak je to kobylka, to znamená, že má své, vybral si své dny minule, ale celý rok ji držíme v takové formě, že opravdu lze smeknout klobouk před ní. Jo? A dnes potvrdila tu svoji výjimečnost tempářky. Myslím si, že i kdyby Dieter Marz nechytil start a musel jí takticky zezadu, tak ona umí zrychlit v cílové rovině. Škoda, že jsme to ještě letos neviděli. Ďakujem pekne, to bol Jiří Svoboda.